Tak, a video už máme natočené. Ešte raz sa vám ospravedlňujem, že tie blesky ani celkovo to video nie je správne zaostrené, ale z ničoho nič začala búrka. Ja som sa rozhodol, že bude natáčať, nemal som tam čas nejako vymýšľať a chystať to dlhšie. No hádam, nevadí, no a to už je aj všetko. Ak sa vám toto video páčilo, môžete sa prihlásiť na odber tohto YouTube kanálu, taktiež zanechať like. To už je všetko. Čaute.